Pacient s nádorovým ochorením, či už hrubého čreva alebo inej skupiny, má všeobecný problém nielen na Slovensku, ale aj vo svete z pohľadu prístupu k inovatívnej terapii. Inovatívna terapia je veľmi náročná, čo sa týka financovania, ale môžeme a musíme povedať, že na Slovensku v rámci liečby nádoru hrubého čreva inovatívna liečba je dnes už prítomná. Musí ale spĺňať veľmi prísne kritériá v rámci indikácie. Je to veľmi úzká skupina pacientov, ktorá môže byť touto liečbou liečená, musí spĺňať geneticky vyšetrené parametre. Sú to pacienti s tzv. Mikrosatelitovou instabilitou a musia spĺňať kritérium metastatickej choroby. Táto liečba v súčasnej dobe na Slovensku prítomná je. Liečíme už nejaký čas, minimálne dá sa povedať, že posledný rok každého pacienta, ktorý túto indikáciu má v metastatickom štádiu nádorového ochorenia.